Javim kopri ďalšom predstavení novej sezóny vo Falgusoch. Po asi 4,5 mesiacoch je tu nová sezóna 6. tóre. Chlopci, na začiatku, ako už štatistiky sezónové. Na začiatku sezóny 4 som vykal, že v tej hre mám 120 hodín 17 minút. Do ďalšej sezóny, čiže sezóny 5, som dal ďalších 280 hodín a ďalších 133 minút. Túto poslednú sezónu som dal kus menej, celú sezónu som dal iba 100 hodín a 42 minút. Kus poslabšie. Jak tam už nebol taký ten hype, jak v sezóne 4? Druhák ma tam strašne strálil kopec bugov, ktorá táto hra mala stále vácie. A neviem, fakt, všetko funguje. Ani furt na čo dosedú, blikali tam hráči. Dokonca zrušili finál Rolandu, lebo tam mali bugy. Nefungovalo automatické spektátovanie mojich teammateov. Proste kopec strašiek v tejto hore, samé bugy. Normálne to bolo, že bug guys, nie fall guys. No a vraj toho do svých súptojov, ja som nevidel nič do sezóny, že si ani neviem, aká tam je téma, ani aká tam je hudba, ani hovno. Viem, že tam je 5 nových kôl. Dneska si otestujeme všetky. Prvýkrát zapínam sezónu 6 o Falgusov. Áno. Z tejto mŕtvej hry, ktorá umrela už 5 rokov. Ale furt je to sranda, si myslím. A ináč vraj tam plánujú nejaký prechod na Epic Game a nejaké zmeny mien a také srandy, takže neviem akože, jak to dopadne. Ja to zapýtam ešte na Steam. Aha, už mi automaticky otvorilo Epic. Som to zapol na Steam a otvoril mi Epic, tak nič. Nie. No dokopy mám teraz 192 vinov teraz, ešte sme nalani 200, nubko. A je to tu, je to tu, je to tu, nová sezóna, počujem novú hudbičku, zapájem, poď na to. Aha. A musím prepojiť s Epicom. Bola to nejaký úvodný test demencie? Dobre, že takéto do tieto pridávajú. A to sa hodí, keď také nevidím, čo tí ľudia stvárajú. Toto je úvodný kvíz demencie. Všetky lode. Loď. Povedz loď, povedz loď. Máme. Zlinkuje mi Epic a Steam, toto je komplikované. Ja chcem hrať dátum narodenie, ja chcem po mne. A ešte čo? Fotku Ritchie, alebo co? Je to tu? Sezón 6 svoje patky z hery, je to tu? Ojojoj, Amogu sa tu má pripraveného. Od minulé sezóny sa takú zmenil z hlatoho menu, ale to už sa menilo počas minulé sezóny, takže nevidím zatiaľ nič nové. Taká zaujímavá hudbička, ako furt tam taká klasika, ale je to také... Také fanky. No, dáme si svoj kladický skin, s ktorým hrávam furt. Ako občas dám nejakú stranu, ale väčšinou hrám furt s mojím koňom. No a poďme na to. Je tu showcase s novými kolami? Áno, je to ono. Falgus Fiesta 5 dní s novými levelmi, ktoré som nevidel, nehral. Budem teda nejaký idiot. O, táto farba sa mi ľúbi, taká fípko zelená. Jaký slon. Poďme na to, chlopci. Bam, Falgus Fiesta. Oslavujeme. Dobrá hudbička. Taká akože klasika, ale taká keby oživená. Počkaj, jak sú na tom tie mená? Stále sú rovnaké? On tam dalo meno Vivkost na Grey Swimming Burger Rip. Ja som sa furboval Grey Swimming Burger a teraz zabrala moje epic meno. Nie. Dá sa to premenovať? Ja to chcem premenovať, dá sa to premenovať. Ja nechcem byť Vivkost to jedna. To je sračka, to je najväčšia sračka tejto sezóny. Že ako najprv ešte v originále, keď vznikli Falgusy, si mohol dať tuším, že vlastné meno. Potom to zrušil, lebo tam ľudia písali sračky. Potom mal každý také, že poradové číslo, Falgus a číslo. A potom pridali tieto do mena a už každý si na to zvykol proste, že Grey Swimming Burger. A teraz som Vivko 101, toto je čo, race? Nový race! Nice, 360 stupňové Sesavs. Ja mám race najviac rád, takže akože ja som rád za každý nový race, čo si? Tak oslavne to vyzerá, a to kúra na konci. To bolo teraz to deň díku vzdání, nie? Tak možno to je kvôli tomu takéto, akože možno to je morka. Ja nevidím rozdiel medzi kuračom a morkou. Takže ja neviem, také oslavné to je celé, no. To sa točí? To sa nie! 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 Stačí nám jeden takýto dementý level, kde sa preklápajú plošiny. Stačí mi jeden, netreba mi už takéto na čo boha. Nestačí jen toto, čo je toto. Nie. Ako vediem, takže nemám žiadny problém, možno niekto iný mi to prevažuje, ale to je jaké zábavné to vyzerá, toto úplne tak ako z cirkusu. To všetko nakláňa, do toho ešte aj točky, to je jaké cool. To bude nervou. A ešte aj toto. To ťa odsudí na smrť práve. To je dobré, toto akože také strašné nervy. Tu budú nervičky, chlopci, tu budú nervále. Ha, tu budú nerváče. A strašne dlhé to je boha. Akože mega dlhý level. A taký nezvyk vidieť ten mená proste, opäť také divničné. Rip Grey Swimming Burger. To my proste všetci, čo sme hrávali, sme mali aj normálne, že je burger menu a tak ako, no už sa nepoznáme, už nebudeme Team Burger. Bám druhé miesto. Cool, Fifko 101. Zaujímavá hujba, zaujímavá level, ako to bude podľa mňa na nervy. A blbne, všetkých, s ktorými som hrával, sa ich pozná podľa toho Falgus mena a oni to dali preč. To je taká demencia z ich strany, podľa mňa veľa ľudí na to nadáva. Už mali nechať tie mená, ako ich dali proste, sme sa to zvykli. Jaká hulbička? Zaujímavé, toto bude na nervy. Toto je taký, že vyzerá srandovne, ale podľa mňa tu stratím nervy veľakrát na tomto leveli. Ako vyzerá, že to nejde prekopiť úplne, jak v tom onom leveli, kde sú úplne preklapacie plošiny, ale aj tak to je také... Ale sranda, sranda, beriem sranda. S tou hudbou to vadí. Česko ma nepridali žiadne nové finále, čo ako už nepridali asi rok.
Tento rok žiadneho finále nebolo. Celý 2021, nula finál. Finále, finálov. Finálují. A ukáž. Party promenad race! Čo si? No ukáž, ja som taký závodník. Prvýkrát som to na samo druhý. Závodníček. Také oslavné celé názov. Party promenáda. To čo je Marbles? To čo je to trubice jak Marbles? What the fuck? To čo je za zložitú mamku? Však to predstavenie trvá pol minútu. Taká je veľká. Dobre, som predu. Asi sa mám nechať vcucnúť. Neviem ako... Hovorím, prvýkrát to neviem čo robiť. Nechám sa vcucnúť, je tam šípka, hej. Ó, buni! To čo je? Oni s touto spravili Marbles. To je taká hra, ktorú hrám na streame, že pustíš tam gule a chodia takými trubicami. A zas toto. To čo je? Také strašne zábavné. Dobre to je. Baví ma to. Kanón s gulami. Zábavné veci ste popridávali. Tunely, kanóny, takéto vzrelavačky kanonovičné. To bude nervov. Ale dobre to je, akože možno menej na skill, ale také viacej na srandu by to príde toto celé. Ideme skúsiť krajom, hej, všetci idú, tak ja idem krajom. Dobre, točíš? To sa mi točí, či ako? Tak poj, pretoč to! To sú také posuné dvere, neviem, či rýchlejšie ísť tady, ale to je celkom pomaly, to ide, ideme ďalej. Na bežiaci pás, čo si? Čo? Tam bola normálne tyčka, to je cool, to je jak cirkus, to je cirkusová sezóna. Tu máš toľko ciest možných, zábavné, to je strašne zábavné. Dobre, ľúbim sa mi to, dobrá práca, podľa mňa dobrá práca. Bám a ideš, počkaj, prehrám. Som sa snažil, bol som predposledný, do fuck, a to čo je? Dobre, máme 2 z 5 otestované, srandy. No, tak mi to príde na prvý pocit aspoň, že to je také nemoc o skille. Ale to sa zase isto časom naučí a budem znova rýchličný, vyhrávaničný, pipedream. Ďalší race, preklad, trúbkový sen. Tam sa budeme len voziť v trúbkách, či čo? Navigate the pipes to reach the finish line. Chod do riti. To sú sami trúbky, len tu už nebudeš behať, len chodiť trúbkami. A to jak máme niektoré mám ísť? To je celé o trúbkách, doma poser. To čo je? No povedz, na to vyhrám. 17 postupuje, utekaj. Ideš. Bam. Krásny boost, výborne, dobre, ideme. Sme top. Hop. A ideš. A teraz čo? Sra, posraň vôbec, alebo ty, ako čo? Chodoriči, nové balóny tu po mne idú. Vodové balóny, ideme ďalej, hop. Ha, ten cool. To je demencia. Ja mám pocit, že sa mi sníva. To nemohu ja toto Falgusov, to čo je, to je čo? Hop. Hop. A ideš, a ďalšia trúbka. To čo je? A tá hudba, keď ideš trúbku, je cool. To je celkom to také cool. Ideš semka, hop, sem, nie. Toto je ťažké, kus, počkaj, musíš tak, ideš sem, ďalšia trúbka, makáme, máš nejaký skill, nie? Už sa blížime do cieľa, utekaj, ucíkej. Nedá sa to prevažiť, vidíš? To sú také protiprevažujúce, to sa mi ľúbi. A ideme. Už záver, nie? Už to bude cieľ, tam je zase tá húpačka, to je najviac kľúbe, celý Falgusov, táto húpačka. Aha, chytíme ju, hop, jo. A jako čo? Čo? Ja to nechápem. Jak to je? Čo mám stlačiť? To sa samé! Ja držím a ma to odhodí. Je zas predposledný, jo! Sradové rejsy. Čo si? To je úplne iný rozmer Falgusov, ale tak to má byť. Nová sezóna, nejak v Royali. Bavím sa, začal sa bavím akože. Taká zábavničná sezóna toto. No. Máme tu hunt. Realding light, stay in the moving spotlight to earn points. Toto je skoro ja. Crab game, ak si videl, máš mi proste v tom svetle. Hunt, OK. A potom bude asi finále. To je 4. z 5. Si panak arena. No ukáž. Ukáž sa. Tam sú 3 hviezdičky, 3 svetla. Asi tam musíš byť. A zbieraš body, keď si vnútri. Núter. Dobre, aha, tam. Tak ucíkaj. Ideme. No ideš. Stlačí čudlík. Otvor, no. A musíš byť proste tam. A to sa posúva takto inde. Aha. What the fuck? A to sa... Jak máme, kam to ide? To čo? Berem body. 20%. A to všetci nás zbierajú naraz, to je také divné. Oni! Toto je sračka. Otvor mi, no a ideme. Toto je demencia, chlapci. To nevieš, kam pôjde proste. Ideme. Ber. 50%. Uhnite! Nie, stlač to! Kam to zdrhá zase, boha? Ja to nedám! 56! Utekaj za tým! No, som vnútri. A nechod teraz tam hore, ja už to chcem dať.
No, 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 no. 80, poď. Poď. Daj mi to! Posledný! Jo! Ideme do finálu, znie? Boha, ja som šťastko, toto je ale také divné, koho to sa mi nelúbi. To sa mi nelúbi, to je také ošťastie, že nevieš, kade na to pôjde. Musíš sa pretlačiť, musia ti slačiť čudlík, veľa prekážok, to sa mi nelúbi tento han. To ma nebude baviť nikdy, podľa mňa. Lebo han má byť osky na zbieranie kruhov, chvosty sú také nemozovské, také aj chvosty, ma to bude srať asi. Týčka na záver, to by som mohol vyhrať, čo si. Ale budú grabery, to je jasná veľa. Také divné, koho neviem, je to ale zase dobré na reflexie, musíš rýchlo sa prispôsobiť tomu, kam to zmení smer, ale niekedy proste nevieš. Ale asi to pôjde, keď sa naučí. Čiže neviem, uvidíme. Poďme chlapci, keď ma vygrabuješ, tak ti dám ban. Ja som tu taký mierumilovný, ja negrabujem, iba keď niekto grabne mňa. Minule som dal taký fajnový štivinč, ukážem ti to môj minulý. Tam bol jeden graber, čo vygraboval tí veľa všetkých. A potom išiel ku mne na pošinku a ja som mu dal šitón. Jo! No snad sa to podarí aj teraz, uvidíme, ale strašne veľa nás tu je. Ako ja toto viem, timeout mi je v pohode na 5 minút, ale keď tam nie sú grabery. Tam už som videl také chytance. Aha, máme jednu počinu, uvidíme, jak to opadne. Ja ostávam zatiaľ tu, uvidíme. No, ideme do riti. Tento, čo tu stojí, chujo? Ten náboj je graber. Povňak. No toto je o tom, či budeš grabnutý. No ja nie som špinavec, ja negrabujem. Tu keby chceme, tak to všetci jeme timeoutu, vieš? A všetci by sme mali vidieť, ale tam musí byť nejaký nubácky graber, čo nevydrží 5 minút skákať. Ten oný s klobúkom graboval, teraz som videl. Ja som do videjka ešte nikdy nevyhral, bo a nechajte ma. Máme dve plošiny, to je ideálne. To zvládnete, negrabujte sa. Buďte dobrí ľudia, buďte dobré fazule. Som v takom sprostom položení, rozpoložení, že keď niekto tamto failne, tak zoberie ma so sebou. To čo som spravil, bo ja som chuj. Som to nerád, vyšiel som z fíku. Toto je nás strašne veľa na husto, to sa dofailuje. To niekto mi potkne nohu, kto by letil, už to vidím. Ja som radšej ďaleko od všetkých, bo mám stresy z nich kus. Niekto to odletel. Choďte do riči! Skoro ma podkli, boha. To by sa mi mohli dať do graber? Ten klobúk je graber, nevidel som. Skážte, vy dementi. To timeoutneme. On sa mu ide, ten klobúk. Ja mám stres, lebo točím video, boha. Ja sa potím! Dáme. Ja! Prvý vín! Prvá hra v sezóne! Prvý vín! Som spotený jak prasa! Prvá hra do vidíka! Prvý vín! Toto nie je možné! Ja plačím! Ak nepoznáš túto hru, tak dá sa timeoutom, keď 5 minút skáče do finále. To, že ukázalo jeho, to nič nemení na tom, že ja som tiež vyhral, dostanem korunku, proste vín. Dívaj sa, čo si... To sa mi prvýkrát stalo, prvé videjko, zlato, proste víno, korunka. Ja nestresujem už pri tejto hre, lebo ako už tu mám 500 hodín, ale prvýkrát do videjka som točil a mohol som vyhrať, tak ja tu som dopotený, keď som to mal prvýkrát. Boha, to som mohol. Prvá hra. Ja skapem. Poďme si ešte otestovať to druhé kolo a toto je, čo je toto? Súhlasím. Toto je najlepšie sezónové videjko. Let's go. Sa teším, aký by som prvýkrát vyhral. 193 vín, ale podľa mňa času mám strašnú radosť z neho, lebo do videjka to vyšlo. Prvá hra. Ja sa roztopím. No ukáž to ďalšie kolo. Tu dáva rejsy na úvod a potom tie hunty asi až... Vieš, že majú byť 3 rejsy, 2 hunty. Tuším, tak som to videl a hunty bývajú až keď je menej hráčov, takže dúfam, že hodí ten nový hunt. Boha, spocené mám nohy a ruky. Pove. Ja som taký šťastný teda. Let's go. Zase toto zabavničné kolo, ako prvý pocit bol z toto kola taký, že ak sračka, lebo sa to môže prevaliť, ale zistil som, že to sa nemôže prevaliť, takže je to úplne pohode, sranda. Berem toto od Epic Games, či kto robí teraz tú hru, Mediatonic alebo Epic, ja neviem.
Je to dobré, divá sa, jak sím, jak God, jak Karolko. Keď som sa aj boostol, hen. Akurát som stihol, ty vole, ja budem prvý. Čo si? Nemám supera v tejto hre, jak sik. Však to je nuda normálne. Dajte mi supera, nemám s kým superiť. Divaj sa, kde je druhý? Ale však kde ste? Kde ste? Zajazím si na koňovi. Ha, ideme. No čo? No, už dobieha druhý nubko, idem tam. Darí sa. Bo hlavne bavilo takéto trolenie streamerov takedy. Ja som raz nasral som aj... nasral som raz Flygana aj trokonca v intre herinovom. A proč jde za mnou? Já to jebu, čo? Proč běžíš za mnou? Postav prký, to neřeknu, ale sám mimo hajzel, co si myslíš, že jsem? Čo? Proč běžíš za mnou? Píče, jak mám vědět, odkud vylítne, to kundi. Ako hral som si proste svoje, tak som odrezal, lebo to bolo finále. Ale ako ten výkrik je legendárny. Už teraz to nemôžem robiť, lebo som ako tam fifko. Viditeľný boha. Alebo aj Agralus ma naspektoval celú hru a videl proste Grace Winningburger, ešte hovoril, že aké zaujímavé meno. Ale teraz by tam bolo fifko, už nemôže byť inkognito. Má to Serekus. To sa dá nejak zmeniť? Ja chcem byť inkognito. Nenápadný. To je ono. Airtime. Stay in skoro zóne, tu skoro point. Je to isté? Či je zóny? To je posledné nové kolo, airtime. To si nejak furt vo vzduchu a musím proste použiť trúbky, aby čo? Uvidíme. Ja trúbky použijem, keď spadneš, hej? A musí byť v tej veľkej zóne a proste skákať. Ty sa musíš udrieť vo vzduchu, aha, a keď padneš, tak rýchlo trúbkami naspäť, to môže byť sranda. A nejaký veľký lievik tam je a trúbkami ťa vráti. No zapaj. Tá zóna je strašne veľká, okej, okay. A ty musíš byť... Tá zóna nie je až po sem, aha. Počkám si na toto. Hop. No, to som... dobre, celkom. Zachytený a teraz... To ma nedá samého von, tak ja neviem, idem tam proste, lebo to dostanem. Som teraz v zóne? Som! Tak stačí proste tu. Tá zóna sa nehybe, nie? Aha! Aha! A rýchlo naspäť. Tak, to mám a udržíš sa. A držíš sa tu, hej, v zóne. A tu sa musíš vlastne udržať, keď sú tu prekážky a padneš, ideš znova. Zaujímavé, tu sa naučíš iba nejaké triky, napríklad tak, ale to aha, skočia tam rovno a sú tu. To je dobrý trik. A rýchlo bereš a zbieraš. Ale je tam ventilátorus. No, toto je ako celkom easy, táto plošina. Táto plošina je víťazná, to sa nedá dostrať. Nie sú žiadne prekážky, to máme trošku jednomyslné. Tu keď si, tak to nemá čo zervať. Da fuk. Aha, dačo ma zervalo. 2%! Ma vystrejil a ďalšie dve mám. Cool, také zaujímavé, ako máš na čo preskúmavať. To je také zaujímavé kolo celkom. Že tí, čo nevidia, robia hovadiny a ja som teda užičil za veľmi krátky čas, čo je na mňa až divné. Fifko 101, bohaté. Pečím ber epic meno. A Race Pipedram. Tak, kde som bol skoro posledný. Ja neviem, tam musí byť nejaká trúbka, čo rýchle, že to sa treba iba naučiť, čím ísť, akou cestou. To je také na zmetenie nováčikov. Ale ľúbi sa mi to ako dobrá sezóna, taká zábavníčka proste, dobre to vymysleli. Ja som rád za každé nové kolo, lebo ako je čím viac kúle v tej hre, tým viac to je také rôznorodejšie, chápeš, to není furt o tom istom. Vlastne neviem dostať cestou, to je jak idiot. Pome, to sú aké ventilátory si sú tu, čo si, sranda. Také strašne veľké sú tie kola, úplne že cool. A jedeš. Toto prejedeme ešte 14 kvalifie, to by finále zase. Ale nekryť žopky, nevyhráš. Pome, to by sa mohol dať, ni? Koľko ich tam predo mnou, nie veľa. Pozor teraz na balónus. To ide stredom. A posledný skok, to už mám natrénované. Počkáš si na ňo. Hop, a držíš sa. A tu sa iba proste pustíš. Easy. Joj! Tretí, dobre, je. Cool sezóna. Joka, viem, že to hovorím furt, ale strašne zábavná je. Toto mám rád, proste takéto zábavné levely. A hlavne 3 racy, to má poser, to mám najradšej. Ja sa vytešujem, čo to bude. Ešte Hunt, 14, tak toto keď dosadem, tak končím. Už máme otestované, to je posledná hra, dneska iba dve hry, ale dobre boli. Toto by bolo viac zábavné, keby tu boli dve svetla, že by sa všetci netlačili v jednom, jak dementi. Jediné pravidlo, čo sa naučil, je, že neotváraj tú tlačicu ty. Nech ti iní ľudia robia otroka. Ideš? Si v zóne, si v zóne, si v zóne, drž sa. Ide to furt rovnako, alebo to mení? Bo neviem teraz, či to mení, alebo sa to... Alebo to chodí každé kolo rovnako. Asi to ide random. Poďme rýchle. Druhé pravidlo, nepozerá sa, koľko máš percent, divá sa, kam to ide. Ale mal by som to dať prvý! Ja som normálne top skilla. Mám tam taký 500 hodiniek, no. Ako popravde po Geodeš je to moja vlastne druhá najhranejšia hra, no. Keď nehrá tam šejkov, čo vlastne tam láfkuješ. Poďme finálus. Ak vyhrám, ideme ďalej. Čo zohatička?
To keď vyhrám, tak prestanem hrať sezónu 6 a potom v sezóne 7 poviem, že a minulú sezónu som hral dokopy 20 min a dal som 2 viny. A tu musí byť nejaký grabber, to už nie je šanca. A ukážte sa výhovnícka, nie je tu žiadna vrtula. Také simplitičkovanie na záver. Ja som mier milovníkov, nechajte ma. Aha, kamoša mám. Áno, kamoša. To je super hra. V tomto to je super hra. Dobre, ostaneme asi na tejto plošine, dúfam, že nespadne celá. Lebo na záver ostanú dve, no. Bude to buď alebo, dori ti. A teraz všetci spadneme, končím. Teraz ešte jedna musí spadnúť, som sa postavil kúsok, takže som sa mohol vrátiť skoro, aj keď asi nie. No uvidíme. Dobre, teraz je sa jen tá chudák. Mám tu kamoša. A tam sú dvaja a aj tam jeden graber. Na čo by si graboval na plošine, keď si tam dvaja a tu je nás ešte veľa. Tam tí dvaja to nevyhrajú. Oh, the fuck, graber! Tak ho dori ti. Taká sračka, títo graberi posratí, dementní. Moraj by sa mu zle spalo. No a debilko, vyhodil sám seba, fakt ty vole, tlieskam. Dúfam, že sa dosereš v spánku, ty chujo. Máme novú farbu Bacon Eggs, Bakey Bakey, Eggs and Bakey. No chlapci, myslím, že úspešné predstavenie nové sezóny, úspešné, že to ešte nebolo, parádne oslavujúce a teším sa na predstavenie ďalšej sezóny. Skoro som schodil flašu. Sledujú ty víš, nakedy tam streamujeme Falgusy, ak ťa to baví. Málo kedy dávam aj kustomky s divákmi, ale sa môžete napojiť, snipenúť hru a hrať so mnou. Je to furt sranda aj po 6 sezónach. Teším sa z toho, dobrá práca, trotlíci. Ďakujem za pozretie, ak sa páčilo, lajky od Rizvilačky. Máte krásny deň. Lúča sa mi, koňovi. To mohlo takto ísť parádne, perfekto. Perfekto, evdevať.